Výrobcovia zohrávajú kľúčovú úlohu v zálohovom systéme pre jednorázové nápojové obaly. Tento systém je rozšírenou zodpovednosťou výrobcov, ktorí v minulosti spadali pod organizácie zodpovedné za triedený zber odpadu. Práve vďaka iniciatíve a podpore výrobcov vznikla neštátna nezisková organizácia, ktorá spravuje zálohový systém na Slovensku. Financovanie systému pochádza z troch hlavných zdrojov: poplatky výrobcov, predaj materiálov a nevyzdvihnutý záloh. Pričom práve poplatky výrobcov zohrávajú rozhodujúcu úlohu pri jeho efektívnom fungovaní. Vstupný poplatok za registráciu a administratívne poplatky za evidenciu čiarových kódov tak podporujú efektívne fungovanie systému. Povinnosti výrobcov začínajú už pri uvedení obalov na slovenský trh. Každý výrobca musí uzavrieť zmluvu so správcom zálohového systému, registrovať svoje produkty a zabezpečiť správne označenie obalov symbolom Z s textom zálohované. Vďaka spolupráci výrobcov a spotrebiteľov sa používané obaly vracajú späť do obehu ako nové fľaše či plechovky. Tým prispievame k ochrane životného prostredia a k budovaniu udržateľného obehového hospodárstva. Zodpovedné podnikanie výrobcov tak tvorí základ pre úspech zálohového systému a jeho pozitívny dopad na Slovensko. Viac o systéme zálohovania sa dozviete na webe slovenskozálohuje.sk.